Dobrý večer všetkým. Come state? Ako sa máte? Siamo qui, incontro bellissimo. È un'occasione che vediamo tutti i membri della famiglia salesiana qua. Sme na tomto krásnom stretnutí a je to taká príležitosť stretnúť sa a vidieť sa spoločne členovia salesianskej rodiny. E spero che prossimo anno vi trovate anche qui in Valdocco. A dúfam, že budúci rok aj niektorí z vás prídu sem a stretneme sa tu na Valdocco. E qui abbiamo opportunità di studiare la strana diretta maggiore di quest'anno. Tu máme v týchto dňoch možnosť študovať strenu, toto naše heslo, ktoré nám ponúkol hlavný predstavený, tohto ročné. Essere lievito nella famiglia umana di oggi. Čiže byť kvasom v ľudskej rodine dnes, dnešnej ľudskej rodine. Quindi ognuno di noi viviamo nella propria vocazione, ambiente dove ci troviamo. Čiže každý z nás žijeme naše povolanie v priestoroch alebo tam kde žijeme. Vive anche con la fede profonda per testimonianza la nostra vocazione, la nostra fede a tutta la gente che ci incontriamo quotidiano. S hlbokou vierou žijeme v podstate a svedčíme ľuďom, ktorí sú okolo nás a je to také každodenné svedčenie tým, ktorých máme okolo seba. Allora, una sfida anche per tutti voi, che tipo di lievito sarò di quest'anno nel ambiente, nel luogo dove mi trovo. Čiže je to taká úloha do budúceho roka pre všetkých vás aj nás, povedať si alebo zamyslieť sa nad tým, akým kvásom sme na tom mieste, kde žijeme. To, čo je pre nás prirodzené miesto, kde je našo život. Allora, cercate il video di Rete Maggiore, anche la strana che ha scritto lui, leggete e vivete di quest'anno, ok? Čiže nájdete si video a strenu, ktorú napísal hlavný predstavený, prečítajte si ju a hlavne ju žite. Bene, tanti auguri. Všetko dobré. No a teda ešte tu máme tretieho hostia. Máme tu svätého určite, ale aj svetového prezidenta Exalievou, ktorého teraz tu pozýva medzi nás. Brian Vieny. To bude forma večerného slovka. Hello, how are you? Ako sa máte? I am very pleased to be here. Mám veľkú radosť, že som tu. In Valdocco. Na Valdocco. Our heart is always with Don Bosco. Naše srdcia sú vždy s Don Boskom. And I wish particular to thank the Salesian family in Slovakia. Ja chcem obzvlášť poďakovať slovenskej salesianskej rodine. Because I know that during the last year, lebo viem, že počas posledného roka, you have supported Ukrainian refugees. Viem, že ste podporovali ukrajinských odidencov. And the World Confederation also has helped the province and the past pupils. A naša svetová konfederácia podporila slovenskú organizáciu Exalievou v tomto in their work with Ukrainian refugees. Čiže v práci s ukrajinskými odidencami. I am from Malta and I was very pleased this summer to have 15 young people living in Ukraine, living in Slovakia from Ukraine. Ja pochádzam z Malty a bolo pre mňa veľkým potešením počas leta prijať 15 ukrajinských mladých, ktorí žijú u vás na Slovensku, u nás na Malte. And this was a lovely occasion even for us, an enriching experience. Bola to príjemná príležitosť aj pre nás a taká obohacujúca, by som povedal. So this is, I think, an example of lay people involved in the Salesian work. Čiže toto bol aj taký príklad, ako involvovať, ako pritiahnuť ľudí zo salesianskej rodiny do takejto formy práce. And this is a very good example of being the yeast in the bread.
a je to veľmi dobrý príklad toho, ako byť kvásom pre chlieb. Thank you and continue to enjoy the Salesian family. Ďakujem vám a pokračujte v radosti zo salesianskej rodiny. Tak ne, páčila sa prekvapenie? Otec Juraj všetko zorganizoval, vybehal, všetky stretnutia. Nie, to spolu. A nie je to tu taký problém zase. Všetci sa tu motajú, čo? No. Musím povedať, veľmi, veľmi pekné slova tu zazneli zo strany Lucie. Nám Juraj povedal, že máme len pozdraviť a ona to tak teologicky urobila. Tak ja za mňa iba jedno také slovo, ktoré je veľmi ťažké. Tu sa dosť rozprávalo a hlavný predstavený hovoril o komplementarite, čiže nejakom kvázi doplňaní sa medzi klérom a nami laikmi. Verím, že to doplňanie bude fungovať aj na Slovensku. My s Jurajom sme študovali v Šaštine, kedy v jednom ročníku, potom sa naše cesty rozdelili. Dneska tu máme direktora Trnavy a nás... A prezidenta Exalievov na Slovensku. A pred 20 rokmi sme si uvedomili, že sme tu strávili jedno leto spolu, takže je to také zaujímavé vrátiť sa na tieto miesta. A ďakujeme všetkým vám, ja osobne, našim Exalievom a priatelia asi vám ako zložkám, že sme tu mohli takto zastupovať a verím, že táto naša účasť tu prinesie nejaký osoch našej slovenskej salesianskej rodiny. A máme tu kameramana, ktorého chcem, aby bolo vidieť, tak preberám kameru. Pozdravujem vás. Som Pánu Bohu vďačný, že po 15 rokoch som opäť na Valdoku. A nepotrebujem to ročiť. A naozaj je to tu fakt také rodinné. A proste ja milujem stretnutia so salesianskou rodinou kdekoľvek. Dosiaľ som si myslel, že iba na Slovensku, ale pred 3 mesiaci sme boli v Maďarsku, takže už celý ten stredoeurópsky, východoeurópsky región, tak som mal tú skúsenosť zažiť tú medzinárodnú našu stredoeurópsku rodinu, ale teraz takú celosvetovú a je to veľmi také pozbudzujúce a dúfam, že ako sangvinik neostanem len pri tých krátkodobých pocitoch, ale že sa pokúsim tú radosť posúvať ďalej tam, kde som v práci, tam aby aj teda v provinciálnej rade momentálne, v našom stredisku na Miletičke. A dúfam, že budem tým kvásom tam, kde mám byť, aby som si uvedomil, že kým som na tom mieste, že som tým kvásom a spolu s Petrom Kvásom to zvládneme aj na provinciálnej úrovni. Ináč musím povedať, že varia tu veľmi dobre. Aj víno majú dobre ináč. Stanko sa chýta už aj na taliansku konverzáciu, už nadviazal partnerstvo s lombardským sekretárom provincie spolupracovníkov. Áno, a zistil som, že Lombardia, to je vlastne sever tuto Talianska, dosť veľké územie. A tak ich, ja myslím, že len nejakých 400 spolupracovníkov, čo nás je 1130 aj niečo. A priemerný vek, oni odhadom, že to bolo okolo, proste podstatne starší ako slovenskí spolupracovníci, takže môžem byť Pánu Bohu vďačný za to, čo máme doma. A by som vás zdržiaval. A myslel som samozrejme aj na vás v modlitbe, aj v Pinardio Kaponke, aj v katedrále, takže za celú salesianskú provinciu, teda našu spolupracovnícku, ale celú salesianskú rodinu, pardon, lebo viem, že nie len spolupracovníci, ale aj ostatné zložky salesianskej rodiny, ktorá ste v Ladine, takže pozdravujeme vás a zajtra večer sa vraciame. Juraj? Ja už k tomu nemám čo dodať, alebo ak by som niečo dodal, tak ako ste si mohli všimnúť, všetci títo priatelia, laici túto strenu zobrali veľmi vážne a teraz oni nastupujú, budú hovoriť večerné slovka, kázne a tak ďalej. Ide im to veľmi dobre. My máme teraz rok oddychu. Ďakujem.
Tak ak nás prepustíte, pôjdeme v mene Božom. Čaká nás ešte večerný program a nejaké meteche, takže chceme varené víno a tak ďalej a začíname. Ešte máme chvíľu, ale aj aby ste vy mali